Každá cesta má svoj začiatok. Tá naša sa začala za volantom, s nekonečnou cestou pred nami a hlavou plnou očakávaní. Mark Twain kedysi povedal, že cestovanie je smrťou predsudkov. A presne to sme zažili počas našej cesty po Turecku. O tejto krajine máme často predstavy plné stereotypov. Moslimská krajina, islám, mešity, minarety. No Turecko je oveľa viac. Je to krajina, kde sa bohatá história prelína s moderným svetom a kde na každom kroku stretávate ľudí, ktorí vám dokážu, čo znamená skutočná pohostinnosť. Úsmev, šálka čaju a ochota pomôcť, to všetko robí z miestnych obyvateľov dušu tejto fascinujúcej krajiny. Pripoďte sa k nám na tejto ceste a spoznajte Turecko také, aké naozaj je. Rôznorodé, inšpirujúce a plné ľudskosti. Sme v Turecku. Po 3 hodinách strávených na bulharsko-tureckej hranici vstupujeme do Turecka a zastavujeme sa v meste Edirne, vzdialenom asi 20 km od hraníc. Prvú noc trávime na parkovisku pre karavány priamo v centre mesta. Mesto Edirne je krásne historické mesto, ktorého história siaha až do antických čias. Mesto bolo pôvodne známe ako Hadrianopolis, pomenované po rímskom cisárovi Hadrianovi, ktorý ho založil v 2. storočí nášho letopočtu. Neskôr bolo dobité Osmanmi a stalo sa ich hlavným mestom, až kým nebolo v roku 1453 nahradené Konštantínopolom, dnešným Istanbulom. Najväčšou dominantou Edirne je Selimova mešita, dielo slávneho architekta Mimara Sinana, ktorý označil za svoje majstrovské dielo. Jej kupola je skutočne impozantná a zdanlivo sa vznáša nad celým mestom. Mešita je právom zapísaná na zoznam svetového dedičstva UNESCO a je považovaná za jeden z vrcholov osmanskej architektúry. V súčasnosti sa však mešita rekonštruuje, takže nám sa do nej nepodarilo nazrieť. Táto sme navštívili inú, tzv. Starú mešitu z roku 1414. Mešita je postavená z kameňa a tehál, má štvorcový pôdorys s 9 kupolami. Interiér je zdobený veľkolepými nápismi v arabčine. Tieto kaligrafické prvky sú považované za jedny z najlepších príkladov islamskej kaligrafie v regióne. Obrovské písmená a nápisy dodávajú mešite jedinečný charakter. Presúvame sa ďalej na juh. Prechádzame cez poloostrov Gallipoli do mesta Kilit Bahir, kde nastupujeme na trajekt cez úžinu Dardanely. Odtiaľ toto máme náskok do prvého významného historického miesta v Turecku. Vitajte v Troji, starovekom meste, ktoré dodnes fascinuje svet svojou legendárnou históriou a príbehom slávnej Trojskej vojny. Je jedným z najvýznamnejších archeologických nálezísk na svete. Troja sa stala nesmrteľnou vďaka dielu Homéra Ilias, kde je opísaná 10-ročná vojna medzi Trojanmi a Grékmi, ktorá skončila známym trojským koňom.
prvé zmienky o Troji pochádzajú z obdobia okolo roku 3000 pred našim letopočtom. Toto miesto zažilo až 9 rôznych civilizácií, pričom každá zanechala svoje vlastné stopy. V 19. storočí nemecký archeológ Schliemann objavil to, čo dnes považujeme za pozostatky starovekej Troje. Objavil vrstvy, ktoré odhalili, že mesto bolo viackrát zničené a znova postavené. Pri prechádzke týmto miestom môžete obdivovať ruiny hradieb, zvyšky domov a starobilé brány, ktoré kedysi chránili mesto. A samozrejme ikonickým symbolom je replika trojského koňa. Jedinečnosť Troje je v tom, že je to taká kniha histórie zapísaná v zemi, ktorá ukazuje, ako ľudia žili, obchodovali a bojovali po tisícročia. Naša cesta pokračuje do ďalšieho, možno toho najvýznamnejšieho historického miesta v Turecku. Predstavte si mesto, ktoré kedysi bolo jedným z najväčších a najbohatších v starovekom svete, kde v časoch najväčšej slávy žilo asi 250 000 ľudí a kde sa prechádzali tí najväčší filozofovia. To mesto bolo Efes. Mesto bolo založené v 10. storočí pred Kristom. Svojou strategickou polohou pri mori bolo významným obchodným centrom a patrilo medzi najvýznamnejšie mestá Ázie. Mesto bolo významným centrom kultúry a náboženstva. Práve tu kázal apoštol Pavol, ktorý tu napísal nový zákon a posledné roky svojho života tu prežila Panna Mária. Tiež tu stal jeden zo 7 divov sveta, chrám bohyne Artemis. Zánik mesta začal v neskorom staroveku, keď sa prístav v dôsledku zanášania riečneho koryta od Egejského mora vzdialil a mesto strácalo na význame. Dnes sú ruiny Efezu svedectvom veľkolepej minulosti. Každý kameň rozpráva príbeh o živote, ktorý tu kedysi pulzoval. Veľké divadlo, kde sa zmestilo až 25 000 divákov, alebo Celziová knižnica, ktorá bola kedysi jednou z najväčších knižní sveta. Zaujímavou atrakciou je aj návšteva interaktívneho múzea, kde je v 3D zobrazení vyrozprávaný príbeh od vzniku mesta až po jeho zánik. Prechádzať sa po ruinách mesta Efes je silný zážitok. Je to ako cesta do minulosti, je to príležitosť dotknúť sa histórie a zažiť atmosféru jedného z najdôležitejších miest starovekého sveta. V Efese sme nemohli vynechať ešte jednu pamiatku, a to dom Panny Márie, známy aj ako Meriem Anna Evy. Je to miesto, kde podľa tradície strávila posledné roky svojho života Panna Mária, matka Ježiša Krista.
Toto miesto je posvätné pre kresťanov aj moslimov a každoročne priťahuje tisíce pútnikov. Dom bol objavený v 19. storočí, a to na základe vízy jednej nemeckej mníšky, ktorá podrobne popísala miesto, kde mala Panna Mária žiť. Následný archeologický výskum potvrdil, že stavba pochádza zo staroveku a že naozaj bola využívaná v prvých storočiach kresťanstva. V súčasnosti sa na tomto mieste nachádza malý kamenný dom, ktorý slúži ako kaplnka. Miesto tiež navštívili viacerí pápeži, čo dodalo tomuto miestu ešte väčší náboženský význam. Za domom je prameň, ktorého voda je považovaná za posvätnú a liečivú. V záhrade sa nachádza múr, kde pútnici môžu zanechať na listočkoch svoje modlitby. Po návšteve Efezu sa presúvame pár kilometrov k pobrežiu, kde trávime noc na dlhej piesočnej pláži. Miesto by to bolo pekné, keby sa tu na nás nevrhli komáre a nedovolili nám vychutnať si večer pri šume mora. Ráno pokračujeme ďalej a zastavujeme sa v ďalšom antickom meste Afrodizias. Aj keď je toto mesto pre nás neznáme, jedná sa o jedno z najzachovalejších antických miest v Turecku, zaradených na svetovom zozname UNESCO. Je spájané s bohyňou Afroditou a bolo známe tým, že tu v rímskom období bola významná sochárska škola, kde vyrábali sochy pre celé rímske impérium. Zaujímavosťou je antický štadión, ktorý patrí najzachovalejším antickým štadiónom na svete. Má 270 metrov na dĺžku a zmestilo sa do neho 30 000 divákov. Najprv slúžil na atletické súťaže, no po zemetrasení, ktoré poškodilo miestne divadlo, bol štadión prispôsobený na gladiátorské zápasy a divadelné predstavenia. Na rozdiel od mnohých iných starovekých štadiónov, tribúny v Afrodiziase ostali vo výbornom stave. Dodnes si môžete sadnúť na kamenné lavice a predstaviť si atmosféru antických hier. Hovorí vám niečo názov Bavlnený hrad? Je to preklad názvu Pamukkale, asi najznámejšej atrakcie v Turecku. Sú to travertinové terasy, ktoré ročne navštíví cez 1 000 000 turistov a nájdete ich asi na každom prospekte o Turecku. Tieto fotky v cestovných bedekroch vyzerajú nádherne, ale realita je trochu iná. Počas sezóny sú tu davy ľudí a ani tie bazény nevyzerajú tak nádherne. Ak tu chcete uloviť peknú fotku pre Instagram s minimum ľudí, treba si trochu pristať. Terasy vznikli vyzrážaním uhličitanu vápenatého z horúcich minerálnych prameňov. Voda vyteká na povrch a pri kontakte so vzduchom dochádza k úniku oxidu uhličitého. Uhličitan vápenatý sa zráža a usadzuje v podobe bielých travertinových vrstiev. Tento proces prebieha už tisíce rokov a vytvoril kaskadovité biele bazény, ktoré sú teplé a bohaté na minerály. Voda má teplotu okolo 35 stupňov a je prospešná pre pokožku. Aby sa zabránilo poškodeniu, môže sa tu chodiť iba na bosu. Celá oblasť je zapísaná v zozname UNESCO. Už starovekí Rímania poznali liečivé účinky vody a vybudovali tu kúpeľné mesto Hierapolis. Hierapolis bolo známe aj svojim Plutóniom, chrámom zasveteným bohu Plutóvi, alebo v gréckej mytológii Hadesovi, ktorý bol považovaný za vstup do podsvetia. Z jaskyne pri chráme vychádzali smrteľné toxické plyny, ktoré zabíjali zvieratá a ľudí,
začal čo kňazi, údajne chránení božstvom, prežili. V skutočnosti títo kňazi zadržiavali dých a poznali vzduchové kapsy v jaskyni, kde bol čistý vzduch. Nachádza sa tu tiež tzv. Kleopatrín kúpeľ, ktorý podľa legendy dostala ako dar egyptská kráľovná Kleopatra a údajne sa v ňom aj kúpala. Hoci nie sú historické dôkazy, že Kleopatra skutočne navštívila Pamukkale, meno kúpeľa sa s ňou spája vďaka povesti, že minerálna voda má omladzujúce a liečivé účinky. Voda tu tiež pochádza z termálneho prameňa a je prospešná na kožu a kĺby. Na dne bazéna sú pôvodné antické stĺpy, ktoré boli zničené počas zemetrasenia, čím dodávajú tomuto miestu unikátnu atmosféru. Z Pamukkale pokračujeme smerom k moru a zastavujeme sa pri asi najkrajšom a so svojou hĺbkou 196 metrov aj najhlbšom jazere v Turecku. Zaujímavosťou je, že jazero obsahuje minerál hydromagnezit, ktorý sa podieľa na tvorbe jeho bielých brehov a robí ho podobným niektorým oblastiam na Marse. Aj vďaka tomu tu v roku 2019 robilo výskum NASA. Od jazera Saldagolu sa presúvame k moru a pár dní oddychujeme na divokej pláži pri osade Mavikent západne od Antálie. Toto miesto je hotový raj pre kemperov. Je tu k dispozícii pitná voda, toalety, sprcha a nádherné teplé a čisté more. Po oddychu pri mori naša cesta smeruje do vnútrozemia Turecka. Prvou zastávkou je 2-miliónové mesto Konya, nachádzajúce sa na tzv. Centrálnej anatolskej plošine. Táto oblasť patrí k najstarším osídleným oblastiam na svete a vykopávky ukázali, že ľudia tu žili už v dobe neolitu 7000 rokov pred Kristom. Neskôr Konya patrila pod nadvládu Chetitov, Grékov, Peržanov a Rimanov.
3. storočí pred Kristom ju obsadil Alexander Veľký. V meste pôsobil súfijský básnik menom Jalaluddin Rumi, ktorý je zakladateľom rádu tzv. Tancujúcich dervišov. To sú to derviši? Sú to členovia súfijského islamského mystického rádu, ktorí sa vzdávajú materiálnych vecí a žijú jednoduchým duchovným životom. V Konii sa tento rád nazýva Mevlevi a je známy svojim ikonickým tancom Sema. Pri tomto tanci sa derviši otáčajú v hypnotickom stave, aby dosiahli stav duchovného spojenia s Bohom. Ich biele rúcha symbolizujú smrť ega, zatiaľ čo čierne turbány predstavujú hrob. Múzeum Mevlana v Konii je miestom odpočinku básnika Rúmiho, kde má svoju hrobku a je jednou z najnavštevovanejších pútnických miest v Turecku. V múzeu možno vidieť vzácne islamské rukopisy z 13. storočia, tradičné sufijské oblečenia a hrobky ďalších vysoko postavených duchovných, vrátane členov Rúmiho rodiny. Taktiež sú tu vzácne rukopisy Koránu, niektoré písané na pergamene a zdobené zlatom. Každoročne v decembri sa tu koná festival tancujúcich dervišov, kde prichádzajú tisíce návštevníkov. Ak hľadáte autentické a duchovné miesto, Konia je jedno z najlepších v Turecku. Podľa legendy, kedysi žila v Turecku jedna stará žena, ktorá mala veľkú úrodnú vinicu. Raz taďaľ prechádzal unavený derviš a požiadal ženu o hrozno, aby uhasil smäd. Hoci žena tvrdila, že vo vinici žiadne hrozno nemá, derviš videl strapce hrozna visiace z konárov. Keď mu odmietla dať hrozno, derviš ju preklial. Vinica sa premenila na obrovské soľné jazero. Tuzgulu, jedno z najslanších jazier na svete. Má rozlohu 1500 km štvorcových, na dĺžku okolo 50 km, na šírku asi 30 a je hlavným zdrojom soli pre celé Turecko.
Krajina ako z iného sveta. To je Kapadokia. Jedna z najúchvatnejších častí Turecka leží v jeho strede blízko mesta Kayseri. Je to oblasť známa svojimi zvláštnymi skalnými útvarmi, ktoré majú tvar rôznych skalných kužeľov, stĺpov, homolí. História Kapadokie siaha milióny rokov dozadu, keď sopečný popol vytvoril mäkké tufové skaly, ktoré potom vietor a dážď postupne formoval do podoby, akú ju poznáme dnes. V mnohých týchto kúžeľoch sú vysekané rôzne obydlia, hotely, reštaurácie. Je to neuveriteľne krásna oblasť, kde si pripadáte ako v inom svete. Už pred tisíckami rokov si tu ľudia vytesávali obydlia a vytvorili fascinujúce podzemné mesta. Najväčšie a najhlbšie z nich je podzemné mesto Derinkuju. Mesto siaha až do hĺbky 85 metrov a má viac ako 8 podlaží. Dokázalo sa v ňom ukryť až 20 000 ľudí a bolo plne sebestačné. Nájdete tu zásobárne vody, sklady potravín, vínne pivnice, školy, kostoly a dokonca aj stajne pre dobytok. Vďaka dvomyselnému vetraciemu systému tu obyvatelia mohli prežiť dlhé mesiace v bezpečí pred nájazdmi nepriateľov. Ďalšou ikonickou dominantou Kapadokie je hrad Učisar, najvyšší bod v regióne, ktorý ponúka nádherný panoramatický výhľad na celé okolie. Táto pevnosť, vytesaná priamo do mohutného skalného masívu, slúžila ako strategické útočisko už od staroveku. Vnútri hradu sa nachádza sieť tunelov a miestností, ktoré kedysi využívali vojaci aj miestni obyvatelia ako úkryty či sklady. Dnes je Učisar jedným z najnavštevovanejších miest Kapadokie a kto vystúpi až na jeho vrchol, bude odmenený jedným z najkrajších výhľadov v celom Turecku. Ale najväčšou atrakciou Kapadokie sú balóny. Každé ráno sa z okolia mesta Göremek k nebu dvíha viac ako 100 balónov. História týchto letov začína v 90. rokoch, kedy miestni podnikatelia začali prevádzkovať prvé lety balónov. V priebehu rokov sa lietanie balónom stalo jednou z hlavných atrakcií Kapadokie. Dnes množstvo miestnych spoločností ponúkajú lety, ktoré umožňujú návštevníkom zažiť východ slnka z vtáčej perspektívy a obdivovať nádherné scenérie Kapadokie. Kapadokia je kombinácia histórie, prírody a jedinečnej atmosféry. Je to miesto, ktoré neohúri len svojou krásou, ale aj tajomstvami ukrytými pod zemou. Kto ju raz navštívi, ten na ňu nikdy nezabudne. Okolo 16. storočia pred našim letopočtom vládla na území dnešného Turecka
jedna z najmocnejších civilizácií tej doby a súperila s Egyptom o nadvládu nad Blízkym východom. Tá civilizácia sa volala Chetiti a ich hlavným mestom bola Hattuša. Toto územie bolo osídlené už 4000 rokov pred Kristom hattijským národom a nachádzalo sa tu mesto Hattum. V 17. storočí pred Kristom mesto dobili a vypálili Chetiti, aby ho o 50 rokov neskôr obnovili a spravili z neho hlavné mesto Chetitskej ríše. Keď bola Hattuša na vrchole svojej moci, tak tu podľa odhadov žilo 40 až 50 tisíc ľudí. Najvýznamnejšia zmienka o Hattuši pochádza z 13. storočia pred Kristom, keď tu chetitský kráľ podpísal prvú známu mierovú zmluvu v histórii, legendárnu zmluvu z Kadeša. Zmluva bola uzavretá medzi egyptským faraónom Ramesom II a chetitským kráľom Hattuširišom III a jej cieľom bolo ukončiť vojnový stav medzi oboma ríšami a nastoliť mier a spoluprácu. Tento dokument sa dnes nachádza aj v sídle OSN v New Yorku ako symbol mieru. Hattuša bola dobre opevnené mesto so systémom mohutných hradieb a monumentálnych brán. Ikonickým symbolom Hattuše je tzv. Levia brána, kde dve majestátne sochy levov strážia vstup do mesta. Alebo tiež Sfingová brána, ďalší monumentálny vstup do mesta, zdobený dvoma sfingami. Jedna z nich bola dokonca odvezená do Berlína, no neskôr vrátená späť do Turecka. V skalnej stene bola objavená komora, v ktorej sa nachádzajú vytesané reliefy kráľa a božstiev, doplnené nápismi v chetitských hieroglyfoch. Tieto nápisy pomohli pri dešifrovaní chetitských hieroglyfov a poskytli dôležité informácie o posledných vládcoch ríše. Úžasné na týchto nápisoch je, že sú napríklad o 300 rokov staršie ako Homérove Ilias a Odysea a vznikli dávno pred klasickým Gréckom alebo Rímskou ríšou. Počet historických starovekých miest v Turecku je ohromujúci. Odhaduje sa, že v Turecku je viac ako 10 000 archeologických lokalít a tých registrovaných a chránených je viac ako 5 000. Turecko je doslova živé múzeum pod holým nebom. Cestou cez vnútrozemie Turecka smerom k Čiernemu moru navštevujeme dve zaujímavé mestá. Prvým z nich je Amasya, starobilé mesto v údolí rieky Ješilirmak obklopené strmými skalami. Amasya bola kedysi dôležitým mestom ponských kráľov, ktorí tu vládli v 3. storočí pred našim letopočtom. Po páde Ponskej ríše sa jej územie stalo súčasťou Rímskej ríše, neskôr Byzancie a nakoniec Osmanskej ríše. Počas Osmanskej ríše Amasya slúžila ako mesto vzdelania a výchovy budúcich sultánov. Tu študovali a vládli mnohí mladí princovia, ktorí sa neskôr stali osmanskými sultánmi. Amasya je v Turecku považovaná za jedno z najromantickejších miest. Krásne staré osmanské domy pri rieke, osvetlené hrobky nad mestom a atmosféra dávnej histórie vytvárajú dokonalé miesto pre páry. Vraj je to obľúbené miesto pre zásnuby a svadobné fotky. Ako bonus nie je preplnené turistami ako iné turecké destinácie, takže ponúka naozaj autentický zážitok. Ponská ríša bolo mocné kráľovstvo a bola to jedna z posledných veľkých helenistických ríš, ktoré vznikli po smrti Alexandra Veľkého. Ponskí králi boli potomkami Peržanov aj Grékov a nad mestom sa nachádzajú unikátne hrobky týchto kráľov vytesané do útesov. Nachádzajú sa asi 50 metrov nad mestom a majú monumentálne fasády. Najväčšia z hrobiek je asi 15 metrov vysoká.
Dnes síce vidno len prázdne kamenné komory, ale kedysi boli hrobky zdobené sochami a maľbami. Bohužiaľ, dnes sa z toho nič nezachovalo. V noci sú hrobky nádherne osvetlené a sú hlavný symbol mesta. Druhým navštíveným mestom na severe Turecka je malebné mesto Safranbolu. Toto malebné mestečko, ležiace v severnej časti krajiny, je známe svojou osmanskou architektúrou, bohatou históriou a samozrejme šafránom, vzácnym korením, ktorému dalo meno. Mesto bolo dôležitou zastávkou na hodvábnej ceste, vďaka čomu sa rozvíjalo a bohatlo. A tak vďaka svojej zachovalej osmanskej architektúre bolo v roku 1994 zapísané na zoznam svetového dedičstva UNESCO. Keďže je mesto spájané s pestovaním šafránu, nemohli sme vynechať návštevu múzea venovanému tomuto vzácnemu koreniu. Pestovanie šafránu má v tejto oblasti veľmi dlhú tradíciu siahajúcu stáročia dozadu. Pestuje sa na malých poliach v okolí mesta tradičnými metódami a ručne. Zber je veľmi náročný proces, pri ktorom sa šafrán získava z blízien kvetu. Kvety sa zbierajú ručne skoro ráno, ešte pred rozkvitnutím. Každý kvet má len 3 červené piestiky, ktoré sa z kvetov vyberajú ručne a následne sušia. Na získanie 1 kg šafránu je potrebné obrovské množstvo kvetov, až okolo 150 000. Nie sa preto čo čudovať, že šafrán je najvzácnejšia korenina na svete. Pri návšteve múzea si môžete kúpiť pravý šafrán priamo od miestnych pestovateľov. Ale taktiež rôzne výrobky zo šafránu, ako sú čaje, rôzna kozmetika a všelijaké sladkosti. Pri prechádzke po starom meste môžete vidieť jednu z najlepšie zachovaných osmanských osad v Turecku. Ulice sú plné starobilých domov s drevenými balkónmi, úzkymi dlaždenými cestami a malými obchodíkmi, kde miestni predávajú tradičné produkty, od ručne vyrábaných šperkov až po turecké sladkosti. Turizmus tu síce rozkvitá, ale mesto si stále zachováva autentickú pokojnú atmosféru. Ak chceš zažiť pravú osmanskú atmosféru, vychutnať si vôňu šafránu vo vzduchu a poprechádzať sa medzi kamennými domami, ktoré pamätajú stáročia, Safranbolu je to práve miesto. Ako sa presúvame smerom k Čiernemu moru, mení sa aj krajina. Suchá otvorená krajina juhu vo farbách zlatistej a oranžovej sa mení na zelenú farbu hustých lesov, vysoké hory a hlboké kaňony s riekami. Jedným takýmto kaňonom je kaňon Horma národného parku Kure Daglari. Kaňon je dlhý asi 3 km a hlboký okolo 100 metrov. Ale jeho hlavnou atrakciou je drevený chodník, ktorý sa kľukatí pozdĺž celého kaňonu nad riekou Zara. Chodník bol otvorený pomerne nedávno, a to v roku 2019, ako snaha Turecka o rozvoj turizmu v tejto oblasti. Dovtedy bol prechod kaňonu veľmi náročný a nie pre každého. Rieka sa musela brodiť a zliezať strmé skalné steny. Dnes je to príjemná prechádzka v tieni stromov, zakončená pri vodopáde Iliča.
Návštevou kaňonu Horma sa naša cesta Tureckom pomaly chýli ku koncu. Začínali sme ju plný očakávaní, no zároveň aj s kúskom neistoty z nepoznaného. Teraz ju končíme s pocitom, že sme objavili krajinu, ktorá je ako stvorená na cestovanie. Krajinu, kde sa stretáva nádherné pobrežie s fascinujúcimi krajinami ako z iného sveta, od bizarných skalných útvarov Kapadokie až po nekonečné biele pláne Tuzgulu. K tomu všetkému sa pridávajú zlatisté planiny, vysoké hory, nespočetné historické pamiatky a úžasní ľudia, ktorých pohostinnosť nepozná hraníc. Tak ako sa nekončí naše putovanie za spoznávaním sveta, nekončí ani naša cesta po Turecku. Je to krajina, kam sa chceme ešte vrátiť. Je to krajina, kde za každou zákrutou čaká scenéria, ktorá vyzerá ako maľovaný obraz.